Dobrý večer. Moje meno je Michal Zelenák, som certifikovaný arborista a povieme si niečo o projekte Vetext. Ja to zhruba tak na hodinu, dúfam, že to nikomu nebude vadiť. Výhoda je, že v podstate už skoro všetko tu bolo povedané, takže ja vám priblížim, čo to bol projekt Vetext. Bol to projekt, teda stále to je prebiehajúci projekt na predoskúsenosti z veteranizácie stromov a záchrana biotopov ohrozených saproxylických druhov a rôznych iných sprievodných organizmov. Ciele projektu sú vlastne zlepšenie tých podmienok, založenie nejakých trvalých výskumných plôch, potom štandardizácia procesov ochrany a údržby starých stromov. Ďalej sa má vytvoriť jednotná databáza starých stromov na území Českej republiky a samozrejme všetky tieto skúsenosti z tohoto celého projektu sa budú šíriť po celej Európe, dúfam, že aj po celom svete a zároveň slúži na také spopularizovanie a priblíženie problematiky a údržby starých stromov ako verejnosti. Tu je strašne veľa bodov vylistovaných, nás sa týka v podstate iba ten prvý. Boli to veteranizačné zákroky na stromoch, ale hneď by som chcel upresniť, veteranizačné zákroky, ktoré vám teraz ukážem, sa nerobili na cieľových stromoch, tie sa robili na sprievodných stromoch, ktoré sú v okolí. Veteranizačné zákroky, o ktorých sa budeme baviť, sa nikdy nerobia na cieľových stromoch, tzv. Target trees, ale sa robia na tých sprievodných stromoch, ktorí sú v okolí týchto cieľových stromov. Keď ten projekt začal, vedeli sme, teóriu sme ovládali, chýbala nám prax, tak sme sa vybrali do krajiny, ktorá má s týmto asi najväčšie skúsenosti na svete a to je Anglicko a taká legendárna oblasť je Sherwood Forest, kde sa nachádza kopa ikonických stromov a náš tím navštívil Sherwood Forest, bol tam Jarek Kolažík, Kristian Horvát, Glenn Reed, ja, Chloe, Gemma a Jonathan Cocking. Dostali sme krásnu prehliadku celého parku, kde nám poukazovali veteranizačné zákroky. Väčšinu z nich tam vykonávala arboristická legenda Reg Harris, ktorý tam ale žiaľ nebol, keď sme tam boli my. A navštívili sme samozrejme aj najikonickejší strom, ktorý sa v tomto parku nachádza. Je to Major Oak. Je to strom, kde podľa legendy sa zdržiaval Robin Hood. Ak vôbec existoval, tak sa tam určite zdržiaval. Ten strom bol veľmi starý, veľmi veľký. Je naozaj veľký ten strom. Je úžasný, je aj úžasne poškodený všetkými tými zákrokmi, ktoré sa na ňom robili, ale aj napriek tomu má celkom dobrú vitalitu a myslím si, že ešte veľmi dlho bude prosperovať. Aby som vás nezdržiaval, prejdeme rovno k tým zákrokom.